Čau, moje meno je Braňo a ja vás vítam u videa, kde si ukážeme, ako dať trebárs, ako si stiahnuť hru. Takže stiahneme si napríklad Call of Duty. Dajte si ako inštalovať Bandicam trebárs. Takto sa stiahuje cez YouTube. Z tohoto nejakého čuráka, neviem, kto to je. Neviem. Tu. Ak není amatér, tak dal do popisku. Nedal do popisku nič. Ako našiel Bandicam. Tuto, vidíte, takto by ste to mali mať vždy v popisku. Ja to mám aj inak lepšie, už som ukazoval jedno. Takto sa ale stiahujem napríklad cez YouTube. Mnohí z vás to nevedia, ani ja som to najprv nevedel, až potom mi to vysvetlil kamarát. Vidíte, tu by ste to mali mať. Ja už mám, takže dajte si iba download. Roxy, vítam vás, Foxy pri ďalšom videjku. Dnes budem na... No, že dáte si iba download, Softonic prvú a máte to. Tak ak sa mi to páčilo, dáte like, ešte si môžeme pozrieť tohoto. Boxy, Roxy, vítam vás, Foxy pri ďalšom videjku. Ukážte. No, neviem čo to je za amatéra, ale dnes budem natáčať tutoriál na Bandicam. Ako ho nainštalovať a nastaviť, takže prídete, tu máte Google, to je jedno, www.bandicam.com a tuto je tu je download, čakajte, mne to ešte načítava, play install. Dajte si zastiahnuť. Neviem, čo to je. Zaujímavé, čo tam dáva také video. Ok. Tak zatiaľ čau.